Takže zdravím všetkých Slovákov a Čechov, s vami je vždy Tadeáš a dneska tu budeme mať 28. let's play z našej série z Minecraftu. A dneska by ste si mohli povedať, že je tu niečo zlé, lebo je tu ďalší človek. Ale som sa rozhodol, že keďže u videí u preskúmavania 3 a 4 sme dosiahli viac ako 400 videní, no, možno tak 350 a viac videní, ale keďže sme dali takéto rakety videní, tak som sa rozhodol, že 28. diel aj 29. bude s mojim kamarátom, ktorého budem prezývať pod prezývkou Adam, ale väčšinou v hrách sa volá Ada, takže môžeš pozdraviť. Čaute. No a takže dneska v tomto dieli budeme robiť teda obranu dediny 2. No a budeme proste robiť lepšie zabezpečenie, aj keď to tak nebude znieť, lebo v prvom dieli obrany dediny sme len robili to, že sme tam dávali tie kamenné steny, by som tomu tak povedal. No a tými stenami, ty nemáš jedlo. A on teraz pôjde pomalšie. No, máš chleba, dobre. Tak daj si skôr tišie mobil. No a teda vlastne budeme to robiť tak, ako v tom prvom dieli obrany dediny. Ale budeme to robiť tak, že budeme im tam robiť viac zabezpečnejšie baráky. A nie obranu celej dediny, ale proste barák. No ale neviem, či by som už mal proste nejaký menší barák. Teraz mi tu vybuchol creeper. Nevybuchol. No vybuchol mi tu creeper. Asi nevybuchol. No ale je tu veľa, veľa monštier. Takže my sa dostaneme do dediny teraz. No tam nejako vyskočím, preskočím. Asi tu dáme drevo. Tuto je Adam drevo, na ktoré môžeš stúpiť. Počkaj, to skeletona zabijem. Keby ste sa pýtali, že kto je väčší ako keby profi v Minecrafte, tak asi odpoveď je jasná. Som to ja. Si mŕtvy? Áno. A kde si sa? Ty tu. Si u nás spavnutý, tak rýchlo pribehni do dediny. Ale ja neviem, aké sú súradnice. Výška je 60... 8 a minus 211. Nesom si istý, že či sa tam dostanem, ale no dobré. Dobre, tak skús to len. No a teda spravíme tu taký obrovský barák. Teda najlepšie by bol, keby som našiel postel. Postele mám ja dve. No a vlastne za kamerou sme robili hrozne veľa vecí. Ťažili sme kamene, ťažili sme drevo lebo môžete si v našich inventároch všimnúť. Ja som ťažil drevo a Adam ťažil kamene. No a ako môžete vidieť, tak máme ich že hrozne veľa toho dreva. Keby ste videli aj Adamov mobil, tak má tam tiež hrozne veľa dreva a ja tiež hrozne veľa dreva, ale máme aj veľa aj kameňov. No a je to fakt, že super, že konečne máme suroviny. Natiažili sme aj obilie, sugarcane, pumpkiny a také veci, čo nám chýbajú. Tak sme konečne v mojom svete po 100 rokoch konečne už mi nechýbajú základné suroviny. Takže som za to veľmi rád. No a ja už začínam teda stavať prvý barák a keďže bude veľmi veľký a tiež ma zabil zombík, ale ja tu mám našťastie postel, takže som sa respawnul nie u nás doma, ale v dedine. No a takže môžeme spraviť veľký dom a podlahu dotvoríme teda tým drevom. No a snáď aj bude nejak pekne vyzerať. Spravíme ho kombináciou bieleho a hnedého dreva. No a Adama už, ako vidím na jeho displeji, tak sa konečne dostal do dediny. No a môžeme spolupracovať, takže Adam, ty si v inom dome, takže sa otoč
A tu budeme teda ten dom stavať. Takže tu budú dvere. Tuto budú dvere. Máme drevo, takže môžeme vytvoriť. A môžeš aj keď ty chceš, tak aj ty môžeš niečo do toho mikrofónu hovoriť. Ja zatiaľ budem stavať. Nechceš? Dobre, tak ja budem hovoriť zatiaľ. Aj keď nemám toho moc čo povedať, tak dúfam, že ma niečo napadne. Ako vidíte, tak tento dom bude asi zhruba 10x, koľko, 8 veľký, takže nebude veľký moc na šírku a dĺžku, ale na výšku bude, dúfam, veľký, lebo už nahrávame 5 minút a no, už skoro 6 minút, ale ešte to, ale stihneme to určite. A bohužiaľ sa asi možno budeme lúčiť z iného prostredia a dám tam tie dvere, čože dobre napadlo, lebo aspoň nemusíme vyrábať tie dvere. No a idem ja teraz doma do toho priestoru, kde sa bude stavať ten dom a môžeme pokračovať. A tiež nebude asi na výšku veľký, lebo nestíhame. Nestíham a Adam by si mi, dobre, už mi pomáhaš, takže dáme tu toto biele drevo ako hornú vrstvu a alebo ako to chceš inak. Môže byť takto, ako to robíš. Dobre. Tu hornú vrstvu z bieleho. Tak ty poď robiť hornú, ja pôjdem robiť túto druhú vrstvu. Prepač. Teraz ma hitol, takže preto. No a tak ja teraz spravím túto vrstvu a ešte aj nie, snaď spravím schody. Takže spravím si teraz crafting a v ňom spravím tie schody. Takže spravím, čo ja viem, 12 a dám ich kde sem. Dobre, to bude dobré. To by to už mohlo výsť, takže tu dodáme takto a dobre. Takže prvé podlažie ako tak máme. Už len spravíme takú strechu, no a ukončíme tento diel. Takže síce malo to byť obrana dediny, ale v tomto dome, ktorý budeme postupne rozširovať, nie v tomto dieli, ale snaď v nejakom dieli, minimálne do 60. nie, lebo na to už mám spravené plány, čo už budem čítať v ďalšom ďakovaní, ktoré bude skoro, lebo už teraz v tejto chvíli sme presiahli 40 odberateľov. A toto je zle. 40 odberateľov už budeme mať tým stúpaním videní, tým raketovým stúpaním videní. Teraz mi upadol mikrofón, dobre, tak si ho budem držať. Tým raketovým stúpaním videní na mojom kanáli budeme mať 2000 videní už zajtra, dúfam. A keby sme to mali, tak by to bolo fakt super, takže budem robiť ďakovanie. Už sme presiahli aj 200 lajkov, 40 odberov a ako som už hovoril, skoro tých 2000 videní. Takže ďakovanie by mohlo výjsť v piatok. Hej, nejak to tak odhadujem na piatok. No a zaujímavé to bude. Lebo tiež tam budem čítať zase nápady na ďalšie diely. No ale my už tento dom budeme mať u konca. Ešte tu spravím nejaké ja čestky. Ja si dám čestku. Aha, bo už máš? Dobre. A nemám. Dobre, tak ešte jednu spravím, aby to bolo takzvané symetricky. A tuto. Ako tam dávaš tých čestiek? Ešte mám 4. To odkiaľ? Ja som vytvoril. Na čo? Veď budeme si tu dávať veci, keby trebalo. No a teda keby ste chceli aj nejaký ďalší diel s týmto môjim kamarátom Adamom, tak určite napíšte do komentáru a keď sa stretneme, tak dúfam, že aj natočíme.
No, teraz mi zašepkal, že aj ďalší diel bude s ním. Čož, áno, hej, bude s ním ďalší diel. A ako, no takže vlastne, teda, takže ďakovanie bude sobotu a dovtedy už podľa mňa určite budeme mať 2000 videní. Adam, poďme už domov, lebo ja tu mám také pravidlo. Dobre, to, potom ti to poviem, keď už nebudeme natáčať. No a ako som hovoril, tak teda ďakovanie vyjde v sobotu, lebo v piatok vyjde 29. Let's Play, ktorý natočíme hneď po tomto videu a bude tiež za Adamom, takže tiež sa na to veľmi teším. No a teraz už len bezpečne dojsť domov. Tu dávaj pozor, okolo toho stromu je tam kostlivec. A teda budeme tam čítať zase ďalšie nápady na tie diely. No a bude to proste klasika, bude táto volať ďakovania a nápady na diely. No a bude to mať proste taký istý formát. No a teda ja už budem pomaly doma, Adamovi to ešte bude chvíľu trvať, tak na neho počkám. No a hej, ešte na ňo počkám, takže zatiaľ ešte niečo poviem, no čo také. Ja som to síce písal do Discussion, ale každý deň vyjde jedno video, aby to bolo aj pravidelné, ale zároveň nie tak veľa videí za deň, ale aby to bolo aj pravidelné. Dobre, ako vidím, ako pozerám, tak už je na teda plošine. Takže dúfam, že sa vám video páčilo, pokiaľ áno, dajte like, pokiaľ nie, napíšte do komentáru, čo zlepšiť. Pre viacero videí dajte odber a zvonček a pošlite kamarátom, nechaj oni vidia toto video. A my sa vidíme u ďalšieho videa, takže ahoj!